Bikefitting je služba, pri ktorej nastavujeme posed na bicykli danému cyklistovi, kde sa snažíme nájsť taký ten ideálny pomer medzi žiaducim nastavením a toho, čo umožní to dané telo športovca cyklistu. Bikefittingu sa venujem od roku 2008. Za ten čas sme vyšperkovali tú službu, kedy využívame poctivý prístup odbornosti bikefittera a dopomáha nám k tomu software, do ktorého vkladáme dáta z 3D kamery, ktorý pracuje s 1% presnosťou a vlastne vidíme vďaka nemu uhly počas dynamického pohybu cyklistu, čiže počas šliapania. Bikefitting u nás v Proefekte sa dá realizovať v Lošonci nedaleko Trnavy, kde robí skúsená fiterka Lenka Dohnalová a prípadne sa dá robiť aj v Žiline, kde robí skúsený bikefitter Ferrowild, ktorý sa špecializuje a zameriava aj na časovkárske bicykle.